Konečne ti niekto povie pravdu o tom, ako to v skutočnosti je s parfumami na pranie. Naozaj ničia práčku? Toto je jeden z typov tesnenia, ktorý sa používa pri elektrospotrebičoch. Toto sú také menšie, tiež gumenné tesnenia rôznych veľkostí. Máme jednoduché najlacnejšie plastové príbory. Asi pred 3 týždňami sme do tejto nádobky vložili kúsky tesnení z jedného aj druhého typu. Nechali sme to v 100% koncentrácii parfumu na pranie Alfa Pureo a sami vidíte, že pokiaľ aj vyberáme tie jednotlivé tesnenia, sú úplne bez poškodenia, sú úplne v pôvodnom stave, zachovali si svoju elasticitu, nevyťahala sa z nich ani farba, ten olej zostal úplne číry, ani len trošku farby. Takže tu je naozaj jasný dôkaz, že pokiaľ chcete, aby vám prádlo voňalo a používate parfumy na pranie značky Alfa Pureo s obsahom arganového oleja a naozaj ich používate správne podľa návodu, takže ich dávkujete do nádobky namiesto aviváže v správnom dávkovaní, prípadne aj vo väčšom množstve, naozaj nijako vám to nemôže poškodiť práčku, rozleptať tesnenia, poškodiť plasty ani nič podobné.